pretože veľa ľudí je tu bez práce, rozumiete? A úrad práce má toľko problémov s nimi, s našimi, hlavne s našimi týmito, hej, s našimi to, akože, no, že ozaj, že všetci nás odsudzujú len preto, že my nerobíme, hej. Že my chceme robiť, rozumiete? Lenže kto nám dneska umožní toľko vecí, hej, tu, hlavne týka sa roboty, hej, nejak sa trošku osvedčiť aj tieto Žarnovici, niečo vybudovať alebo niečo takéto, rozumiete? Nikto nám tú možnosť nedá. A prečo? A prečo? Lebo sú tu už vyšší, ako sme my. No, my sa musíme prispôsobiť a bohužiaľ. No, a keď sa všetci prispôsobíme každému jednému, tak život Žarnovici bude dobrý. No, ale keď niekto chce byť lepší, ako sme my, a my zase chceme lepšie, ako boli oni, to je na nič. No, čo týka zamestnávania, a tu hovoríme o Rómoch, predpokladám, to v našom prípade teda o ľuďoch, ktorým je tá etnicita pripísaná v prostredí Žarnovice, tak je problém s zamestnaním týchto ľudí, najmä v týchto organizáciách, ktoré tu v Žarnovici pôsobia, v blízkom okolí. A ten problém vyplýva najmä z toho, že spravidla ľudia, ktorí sa za Rómov považujeme, majú problém s nízkou kvalifikáciou a organizácie alebo teda firmy, ktoré v Žarnovici pôsobia alebo teda v blízkom okolí, častokrát robia výber do tých svojich pracovných pozícií na základe nejakých výberových konaní, ktorých súčasťou je aj nejaké testovanie nejakých zručností alebo nejakých kompetencií v oblasti matematiky. A na týchto testoch nám ľudia z komunity alebo teda z otomského prostredia častokrát zlyhávajú a potom tie miesta nedokážu reálne obsadiť. No, pán tam spomenul, že oni chcú robiť, hej? Len teda nedostávajú príležitosti. Akú vy máte, vedete si nejakú evidenciu a teda ozaj sa oni aktívne zaujímajú u vás o tú prácu? No, evidenciu ako takú úrad práce nevedie. Jedine, čo vedeme, evidenciu možno podľa národnosti, čo si ľudia teda vypisujú takýto údaj pri samotnej evidencii, ale ten údaj je samozrejme veľmi skresľujúci, pretože ten vlastne vyjadruje nejakú subjektívnu identitu, že za koho sa považujú. Oficiálne, koľko má napríklad mesto Žarnovica Rómov? No, ja keď som pozeral do nejakých čísel, tak sa to volá Atlas rómskych komunít, kde je vlastne zadefinované na základe nejaké metodológie, kde sa robili nejaké merania cez nejaké sociografické údaje a cez nejaké pripísanie nejakej identity prostredníctvom jazyka alebo prostredníctvom nejakých antropologických znakov, tak zhruba 9% populácie v Žarnovici je považovaných za Rómov. Dobre, to je... To je okolo 530 ľudí, ak si pamätám presne ten údaj. Dobre, a vy teda máte, tým pádom máme tu nejaké číslo, ktoré sa vám môžeme odpichnúť. Koľký vám sem teda ozaj aktívne chodia sa zaujímať o tú prácu? No, tento údaj úplne presne nemáme, čo môžem povedať, že máme, ale to sa týka promile údaj o ľuďoch, ktorí sa za Rómov sami považujú. Hej? Ale keby sme robili taký nejaký... To je koľko? To je možno 0,5% ľudí, ktorí sa považujú, ktorí si ako národnosť uviedli, že sú Rómovia. Možno dvaja, traja, tak sa nejako sa pohybujeme, keď hovoríme o celom okrese. Áno. Dobre. Čo sa týka, zase keď ideme z toho atlasu, ten tam nejako definuje nejaké oblasti, ktoré sa považujú za oblasti, ktoré objavujú teda spravidla Rómovia. Ak sa tohto nejakým spôsobom odrazíme, tak tých Rómov, tu nejakú množinu máme, nie je tá množina nejaká veľká, hej, možno to bude nejakých, ale hovorím to naozaj odhadom, nemám to nejakú, nejaké spôsobom naplne, nejakým možno 15% ľudí, hej. A z tejto skupiny ľudí naozaj veľká časť ľudí má ten problém, ako som povedal, že má nízku kvalifikáciu. Našťastie, v poslednom čase, čo nám pribúdajú do evidencie mladší ľudia, tak sa tá štruktúra trošku mení. Že tí novoevidovaní, alebo aj aktuálne absolventi, ktorí dajme tomu sú z tejto komunity, už sú častokrát vyučení, už majú aj niektoré maturitu, ale stále ten počet tých ľudí s tým vyšším vzdelaním nie je taký, ako by ten trh práce potreboval. A znovu, aj u tých, niektorých tých, ktorí sa aktuálne evidujú, tí mladší možno, je zase to isté riziko, že ak sa raz dostal nejaký takýto pohovor do niektorých firiem tu v okolí a budú im predložené matematické testy, takže je reálne možné, že sa zase nepodarí ich týchto firiem obsadiť. Dobre, môžeme skúsiť to z opačnej strany. Viete, koľko práve z tejto skupiny ľudí sú zamestnaní? Zase taká evidencia sa nevedie. Ja vám to povedať neviem, koľko sú zamestnaní. Čo viem povedať, že naozaj na úrad chodia aktívne viacerí
A viacerí znamená naozaj, ľudí je veľa, ktorí sa chodia na prácu informovať, ktorí sa pýtať, či sú nejaké voľné miesta, či by sa nemohli niekde umiestniť napríklad cez nejaké projekty, lebo tie informácie sa medzi tým šíria, že teda sa nejaké pracovné miesta vytvárajú, sa nejaké pracovné miesta obsadzujú. Takže chodí sem za mnou, alebo aj na úrad práce, nie iba za mnou, chodí sem dosť ľudí z tohto prostredia. Pýtajú sa na prácu pre seba, pýtajú sa na prácu, čo budete možno prekvapení, aj na svoje deti, aj na svoje vnúčatá. Hej. To znamená, že naozaj si dovolím povedať, že minimálne v prostredí Žarnovice, v prostredí tejto komunity je veľa, veľa ľudí, ktorí chcú pracovať. A neplatí celkom, si dovolím povedať taký mýtu, že Rómovia sú ľudia, ktorí nechcú pracovať, ktorí chcú fungovať iba na nejakých sociálnych dávkach. Samozrejme, sú to ešte nejaké iné problémy, okrem toho vzdelania. Častokrát Rómovia, ale nielen Rómovia, majú taký problém, že majú, dajme tomu, nejaké problémy z minulosti, čo týka exekúcií. A takíto ľudia potom pracovať chcú, ale pre nich sú zaujímavejšie také pracovné pozície, ktoré sú v šedej ekonomike. Hej. Nemusí byť naozaj práce evidovaný, proste, lebo takých a tiež je veľmi veľa. Pre divákov, aby sme to vysvetlili, lebo keď zarobia, tak im to hneď vlastne zoberú. No jasné, pokiaľ je tak, že im vznikol nejaký záväzok v minulosti, hej, a teraz ten záväzok treba vyrovnať, ak zarobia oficiálne pracovnom mieste nejakú sumu peňazí, tak tú sumu peňazí im exekútor zoberie, ostane im nejaká suma, ktorá im zákon ostať musí, a z tej sumy potom nemusia existovať, čo niektorí považujú, ale teraz znovu hovorím, nielen Rómovia, ale aj niektorí nerómovia, ako nespravodlivé, i keď na druhej strane ten dlh si to spôsobili, si spôsobili sami. Hej. Ich dlhy. Hej. Presne tak. No a potom títo ľudia pracujú v šedej ekonomike, častokrát na rôznych stavbách, častokrát na rôznych takýchto prostrediach. A toto potom zneužívajú niekedy zamestnávateľia. Vedia, že sú takíto ľudia, ktorí teda sú ochotní pracovať, vedia pracovať, hej. Potrebujú zarobiť na ruku, nemusia im ponúknuť nejaké oficiálne pracovné zmluvy, možno nejaké dohody, niekedy ani to nie, a proste takto nejaký, takým spôsobom nejaké fungujú. Čiže z toho mi vlastne vyplýva, že len veľmi malé percento z tejto komunity pracuje, a myslím teraz oficiálne akože pracuje, a veľká časť, čo sú práve na podpore, alebo veľká časť tým, alebo no z čoho žijú potom? Hej? Ja to neviem celkom presne kvantifikovať, neviem, či je úplne malé, fakt neviem tie počty povedať. Viem, že pracuje na zmluvy ľudia z komunity, určite pracujú, viacerí pracuje dlhodobo. Aj takých poznám, nie ich málo, hej. Ale dovolím si povedať, že veľká časť, ja sa nepoviem kvantifikovaným spôsobom, koľko to je, veľká časť ľudí funguje na takéto báze, že pracujú, ale pracujú v tom šednom prostredí, znamená, majú nejakú dohodu, niečo majú možno priznané, niečo priznané nie je, a na takejto báze vlastne zabezpečujú svoje živobytie a živobytie pre svoje rodiny. No možno by sa to dalo zistiť z tých práve poberaní dávok. Teda koľky, viete, je to malé percento, koľky z tejto komunity poberajú tie dávky? A tak viete, by sa dalo zistiť? Je veľa takých ľudí na úrad, veľa. Zase neviem to kvantifikovať, ale sú takí ľudia, o ktorých vieme, ktorí dávky by poberať možno mohli, ale nepoberajú, lebo dávku si teraz musia odpracovať. A niektorí sú tak pracovne vyťažení, pravdepodobne, že tú dávku ani s tým odpracovať, pretože sa angažujú na nejakých iných, pri nejakých iných aktivitách, ktoré ten príjem zabezpečujú a ktoré teda, keby boli zlegalizované, tak by boli to riadne pracovné pomery. Dobre, takže aby sme to vlastne uzavreli, tak vy vlastne tvrdíte, že naši dnešní Rómovia v podstate chcú pracovať, je to ozaj to, čo tvrdil ten pán, a dokonca aj pracujú, aj keď teda možno práve v tej šedej ekonomike. Moja skúsenosť je taká, samozrejme nie je univerzálna, predpokladám, ale je taká skúsenosť, že väčšina, podstatná väčšina Rómov zo Žarnovice naozaj záujem pracovať má. Veľká časť je pracovať aj legálnym spôsobom. Dajme tomu, tí nemajú to šťastie preto, lebo v tých firmách nespĺňajú tie kritériá, ktoré majú na zamestnancov, zamestnávateľ, dajme tomu hľadiska nejakej tej zručnosti a kompetencie v oblasti matematiky v našom prípade. To sú teda najmä ženy v tomto prípade, ale... A potom je ďalšia skupina ľudí, ktorí teraz záujem pracovať, takisto majú, len je tam potom častokrát problém s tým problémom s exekúciami a s tým nejakým legálnym priznávaním príjmov. Čiže tým pádom ani nechcú oficiálne. Ale oni pracujú. To je paradox. Oni pracujú. Zase chcem vyvrátiť ten mýtus z môjho pohľadu, že naozaj nie je také, že by to boli ľudia, ktorí žijú na dávkach, primárne, ktorí z tohto žijú. Aj tam sú výnimky, to bez debaty, ako v každej populácii. Ale určite to nie je taký veľký rozsah, ako to niekedy niektoré médiá nejakým spôsobom prezentujú. Alebo ako z toho veľká časť ľudí myslí, že veľa Rómov
žije takýmto spôsobom. Ja naozaj v tomto prípade hovorím o Rómoch, ktorí sú Žarnovice. Lebo tieto podmienky trošku poznám a s tým ľuďmi sa stretávam. Ako hovoríte teda vyslovene mesto Žarnovica či okres Žarnovica? Môžem hovoriť o meste Žarnovica primárne a sekundárne možno o okrese. Ale najviac sa stretávam s týmito ľuďmi zo Žarnovice, pretože tie miesta sa väčšinou obsadzujú tu v tomto prostredí. Na podporu môžeme mať také veci. Máme tu aj niekoľko subjektov, ktorí nám v tomto pomáhajú zamestnávať ľudí najmä z tohto prostredia. Viem, že na mestskom podniku slúži pravidelne je viacero aj mužov, aj žien, ktoré vykonávajú nejaké takéto nie odborne náročné práce, ale proste primerané ich kvalifikácií. Hej? A môžem povedať, že o tie miesta je vždy o mnoho väčší záujem, ako dokáže zamestnávateľ reálne obsadiť, čo teda podľa môjho názoru je dobrá vizitka pre Rómov v tomto prípade. A takisto máme tu pomerne veľkého zamestnávateľa, ktorý zamestnáva pomerne väčší počet Rómov, čo vieme aj zmerať nejakým spôsobom, lebo teda sú ľudia prešli týmto prostredím, ktorí tu pracujú na obnove hradu Revište. Hej. Sú tam dve profesie, alebo dve pozície, to chcem nárokom ešte povedať, sú tam odborní zamestnanci a pomocní zamestnanci. A za nejaký ten čas, čo tam tu ľudia pracujú, sa niektorí Rómovia vypracovali z tých pomocných, tých odborných. To znamená, že aj keď kvalifikáciu možno takúto nemajú, ale ukázali, že keďže pracovať vedia, vedia sa aj nejaké veci nové naučiť, keď sú trpezliví zamestnávateľia a potom ich vedia preklasifikovať postupne aj z tých pomocných na odborných zamestnancov, samozrejme aj s vyšším príjmom. A v prípade napríklad tých miest, ktoré vznikajú na mestskom podniku služieb, prípadne na tomto Revišti, sú všetko také miesta, z ktorých sú platené aj dane, aj odvody. To znamená, že majú také postavenie títo ľudia, ako majú akýkoľvek iný zamestnanc, ktorí pracujú kdekoľvek na Slovensku. Dobre, ešte povedzme, aby sme si tak vedeli predstaviť, koľko je v súčasnosti taká dávka. Ide mi o to, aby sme si vedeli predstaviť, že či teda je to taká suma, kedy by sa im teda oplatilo žiť práve len z týchto dávok. No keď sa povieme na dávku, tak dávka je nejakých 63 eur. Hej, za mesiac. Za mesiac. Na jednu, je to také komplikovanejšie kvôli tomu, že tam sa posudzuje, či je sám posudzovaný, alebo je tam s nejakou skupinou nejakých spoluposudzovaných osôb. To sú čo? To sú deti? To sú nejaké deti. Hej. To sú a tam sa deti. To potom navyšuje? Tam sa to navyšuje, ale nie za každé dieťa. Tam je to potom kategoricky, ja neviem, podľa počtu detí. Ale tie sumy sú naozaj komické, tie sumy sú nízke. To znamená, že ja som o tom presvedčený, že tí ľudia to tiež pochopili, že nadávka sa neoplatí fungovať, lebo sú teraz také možnosti, aj niekedy aj tie šedé ekonomiky, ako som povedal, kvôli tým nejakým konkrétnym prekážkam, kde dokážu zarobiť takú sumu peňazí, že im tú dávku nejakým spôsobom veľmi pekne vykompenzuje. Plus ešte, ak sa zamestnajú po nejakom dlhšom čase, tak ešte majú nejaké ďalšie príspevky k tomu. To znamená, že k tej samotnej výplate ešte môžu získať nejaké, čo je osobitný príspevok, alebo nejaké príspevky z iných národných projektov. Dobre, tak trošku odbočme už od konkrétne tejto komunity a pozrime sa teraz vo všeobecnosti, ako na vás, na úrad práce a teda na voľné pracovné miesta. Teda budeme sa prioritne samozrejme rozprávať o Žarnovicku, o okrese Žarnovica. Koľko teda vy ako úrad ponúkate pre tento región v podstate voľných pracovných miest? No, ja keď som sa pozrel na čísla, dnešnému dňu som ich napočítal 171, áno. Tu musím ešte povedať jednu podstatnú vec, že je od 1. januára tohto roka taká novela zákona, ktorá zamestnávateľom prikazuje hlásiť každé voľné pracovné miesto, buď úradu práce, alebo ich teda hlásiť cez nejakú profesiu, alebo cez, myslím, portál kariéra. Hej. Takže máme takýto počet miest, ktoré sú momentálne definované ako voľné. Samozrejme, je tam nejaký prekryv, lebo máme tu nejaké miesta, ktoré tu obsadzujú nejakí zamestnávateľia plus nejaké agentúry a možno hovoríme, že by ľudia pracovali pri tom istom stroji, takže je to trošku skresľujúce, ale keď idem do oficiálnych čísel, tak dnešnému dňu tých miest bolo 171 napočítaných. Hej, to hovorím o okrese Žarnovica. Áno. Tak som sa aj pýtal, čo sú to za miesta? Teraz sa mi jedná o to, že či to nie sú náhodou veľmi odborne, teda miesta, kde sa vyžaduje treba z vysokoškolské vzdelanie a podobne. No, máme aj také miesta, a tých je samozrejme veľká menšina. Sú tam nejakí technológovia napríklad, kde samozrejme je predpoklad, že ten človek musí mať asi nejakú vyššiu znalosť, vyššiu nejakú odbornosť. Ale druhá väčšina miest je takých, ktoré súvisia s prácou operátory výroby. To znamená miesta, ktoré sú nastavené na stredno odborné vzdelanie, prípadne úplne stredno odborné vzdelanie. Sú to v organizáciách, čo sú ako veľkí zamestnávateľia, najmä s zahraničnou majetkovou účasťou, hej, Neumanni, tu Žarnovici, Cortizo, Tristo, Nová Baňa. To znamená firmy, ktoré naozaj potrebujú ľudí do výroby, obsluhovať stroje a spravidla prácu na zmeny.
To je druhá väčšina miest. Potom samozrejme máme také voľné miesta, ktoré sa tiež ťažšie obsadzujú, to sú vlastne vodiči kamiónov, lebo to je tiež nedostatková profesia, tých ľudí nám na trhu práce v tejto profesii veľmi veľa absentuje. A potom sú také nejaké pracovné miesta, keď si tak spomínam, ešte v obchodoch, hej. Jednoty a podobne. Také, kde sa vyžaduje, teda kde stačí len základná škola? No, napríklad niektoré takéto miesta vyžadujú, dajme tomu, aj tí operátori strojov, len potom sa to, dajme tomu, zamestnávateľ povie, že akceptuje aj človeka s základnou školou, ak zvládne testy. Prídu testy, nastáva častokrát problém. Iné takéto miesta sú pomerne vzácne, občas sa objaví nejaká upratovačka. Najčastejšie to obsadzujeme takýmito ľuďmi, kde je takáto požiadavka na tú skoro žiadnu kvalifikáciu, mestský podnik služieb na Novej Bani, prípadne firmy, ktoré majú podobné zameranie v okolitých obciach, okresu. Hej. No, na začiatku som sa spýtoval na teda nezamestnaných, ale len v tejto komunite. Viete aj nejaké čísla, môžeme potom povedať aj celoslovenské, ale samozrejme za Žarnovický okres, koľko je teda oficiálne nezamestnaných? No, keď som na to pozeral, si, aby som tie čísla nejakým spôsobom dal relevantné k dnešnému dňu, tak ono to vychádza, keď hovoríme o disponibilnej zamestnanosti, je to zhruba 7%, ak hovoríme o celkovej nezamestnanosti, tak je to okolo 7,6%. Dnešnému dňu. Ale rámci, čo, za okres? V rámci okresu Žarnovica, áno, áno. My sme stále taký okres, ktorý je ešte mierou nezamestnanosti nad priemerom Slovenskej republiky. Slovenská republika ako taká už je pod 5%. Čiže nezamestnanosti. Ako nezamestnanosti, áno, áno. To znamená, my sme taký okres, je tá miera ešte vyššia. Samozrejme, našťastie nemáme už takéto čísla, ako niekedy boli dvojciferné počty, ako majú ešte niektoré možné okresy na juhu stredného Slovenska alebo na východnom Slovensku, ale stále to číslo ešte nie je úplne optimálne. No a celoslovenský priemer teda nezamestnanosti? Celoslovenský už je pod 5%. Čiže sme dosť nad priemerom. Ešte máme nadpriemer nejaké tie číslo. Uvidíme, majú prísť nejakí ďalší zamestnávateľia, sú ohlásení. V tom smere teraz čakáme samozrejme ešte stále, čo by tu mala vzniknúť tá nová preglejkáreň. Hej, toto sa tu už ťahá nejaký čas. Uvidíme, kedy sa tieto miesta budú obsadzovať. Už tam nejaké signály minulosti boli, sa to potom nejako posúvalo. Takže predpokladám, že keby sa táto výroba rozbehla, tak by tie čísla mohli byť ešte iné oproti dnešnému stavu. Dobre. Na záver možno také praktické okienko práve pre tých nezamestnaných. Čo by mali a opačne nemali robiť taký nezamestnaný? Čo by mal spraviť, keď už aj zostane, buď teda vyjde zo školy a teda je to nová čerstvá pracovná sila na trh práce, alebo teda niekto zostane bez zamestnania? No, my nikoho nenútim, aby sa evidoval samozrejme, ale keď je takéto situácii, tak dáme na zváženie, aby sa zaevidoval. Minimálne kvôli tomu, že keď je človek ako taký v evidencii, ak teda o zamestnanie prišiel v minulosti a vznikne mu dávno na podporu nezamestnanosti, tak aby si tú podporu mohol samozrejme vyčerpať, musí byť na úrade práce evidovaný. To je tým, ktorí pracovali v minulosti. Tí, ktorí dajme tomu nepracovali v minulosti, alebo teda pracovali možno iba pár týždňov alebo pár mesiacov, že by ten nárok na tú dávku nezamestnanosti nevyšiel, zase nech zvážia evidenciu ako takú, už len kvôli tomu, ak teda by chceli mať platím zdravotné poistenie, pretože pokiaľ človek evidencii úradu práce, tak tomu človeku štát platí zdravotné poistenie. Teraz nerobí nábor do evidencie, aby to tak nebolo vnímané. Ide vlastne o to, aby sa vedelo, že sme sa to skupítali, že prečo by sa možno evidovať mali, hej, ak taká situácia sa v živote objaví. A potom poďalšie je taká možnosť, keď sa niekto zaeviduje, tak môže čerpať nejaké benefity, ktoré vyplývajú z evidencie. To tak paradoxne to znie, ale môže sa, dajme tomu, uchádzať nejaké vzdelávanie, ktoré potom prepláca úrad práce. Hej. Môže sa uchádzať rôzne príspevky zamestnávateľa, keby ich zamestnali ľudí z evidencie práce, že by sa mohli zamestnávať, ktorí dostanú od štátu nejakú formu finančného príspevku. Alebo sa môžu uchádzať o nejaké iné výhody, keď sa zamestnajú oni potom neskôr vo forme cestovného, príspevku na sťahovanie a podobne. To znamená, že kto by teda o tú prácu prišiel a naozaj aktuálne nemá nejaké zamestnanie, tak minimálne preto by mal zvažovať evidenciu, a keď znovu hovorím, nerobím nábor, aby mal zdravotné poistenie hradené, aby sa nestala taká vec, že potom o niekoľko mesiacov pôjde lekárovi, nebude ošetrený, lebo si nebude sa na zdravotné poistenie platiť, prípadne vznikne taký problém, že mohol bude naháňať exekútor kvôli tomu, že vznikol dlh na zdravotnom poistení. Tak fajn, tak myslím, že sme minimálne tomu pánovi, čo to zodpovedali, aj teda niečo vysvetlili tým ostatným, čo sa týka tejto komunity. A pre túto chvíľu ďakujem za informácie.
Ďakujem pekne. Dovidenia.